Tak a ja vás zdravím u prvého videa, ja som Halík a ja si to dám tišie. Dnešnou úlohou tohto videa bude nájsť môjho spoluhráča Dannyho. Sekunda. Tak, my sa dnes musíme nájsť a musím ísť týmto smerom okolo hangaru. Tam to môžete vidieť hangar. Je to hra Rust. Je to survival, ktorým proste hráč by mal spĺňať niektoré kritériá, mal by mať vlastný dom. No ako nemusí ho mať, ale mal by mať pre jeho bezpečnosť, samozrejme. A je to proste o zabíjaní, vykradaní a tak ďalej. Možno sa vám to trošku seká, aj mne sa to trošku seká, neviem prečo. Je to zalagovaný server. Ale mám to tu rozohraté, už tu hrajem dosť dlho. Tak. Dole môžete vidieť tabuľku. Tam je od 1 až po 6. Jednotka je sekérka, dvojka je ťažiaci kameň, ktorý vôbec som ešte nepoužil, odkedy to hrajem. A trojka sú tabletky proti radiácii, lebo tu sa chodí do radiačných miest. Tam padajú také krabice, v ktorých sú dosť dobré veci. Môžete tam nájsť aj zbraň, aj náboje, tam sú, tuším, nejaké oblečenie, tam je, môžete vidieť, ja už mám kreťasy, to sú antiradiačné nohavice. A musíme hľadať Dannyho, ktorý je niekde prismal. Pardon, som chorý. Nepočujem streľbu. Nemám nič, chlapci, nemám nič. Nohavice a tabletky, nič viac. A náboje. Náboje sú to asi najdôležitejšie. Nedávno som tu bol, ale ma zabili a som skápal, keď som našiel konečne kamaráta. A tam sa strieľalo vo veľkom. Musím to nejako obísť. Takto. Ďalto. Sú tu dva druhy zvierat. Jeden druh sú tie normálne. Sú tu medvede, vlci, jelene alebo srny, alebo neviem čo to je. Zajace, diviaky a sliepky. To je prvá skupina normálnych a druhá skupina sú nakazené radiáciou. A to sú medvede a vlci. A z nich padajú dosť dobré veci. To sú červené, sú tie nakazené. Samozrejme, tie normálne treba dlhšie zabíjať. Vyžadujú si asi 4 šipy a tam niekto je kevlar. Je celý čierny, to znamená, že je kevlar. Aj predtým som to tadiaľto obchádzal. Nikto ma nevidel, bohužiaľ. No nie, že bohužiaľ, ale dobre, že ma nikto nevidel. Neviem, prečo sa to tak kúše, bože, tie lagy. Ale dá sa to pozerať. A hlavne, že sa dá hrať. Ešte. No to nepomohlo. Tu vyjdeme hore kopcom a som tam. A tam by mal byť Danny. Danny som spoznal včera, tak snažíme sa spolu hrať. Tu vidíte, je nakazený medveď. Toho musíme obísť, nemáme zbraň. A skápal som tu na hore, som skápal na tejto skale. Niekde v okolí. Dúfam, že mi Danny zobral nejaké tie veci. Tu som skápal presne tu na. No tu mám ešte baťožek. Nemám, už ho vybral Danny určite. Nie, tu je. Aha, tu je Danny. OK. Je to Danny? Tak, Danny, nazdar. Čau, Danny, pozdrav do videa. Čau. No. Kde bývaš? Kde máš dom?
Neverím, že chlapec má železný dom. Ne, to je ten jeho maličký domček, bože. Čakal som niečo väčšie? Ja mám pomerne dosť veľký dom, len... Počkať. Len je prázdny. Mal som tam plno veci, no. Zmizli mi. Dúfam, že má kľud, aby som si spravil spacák. Zvoní mi telefon. Tak. Ten spacák, čo tam je, môžem ho použiť? Dny. Odkiaľ máš toľko zbrane už? Denny? Denny? Počkaj, pozeraj, niečo ti vyhodím, choď to postaviť. Teraz mu vyhadzujem veci, ktoré sú na domček. Nepotrebujem 2 krumpače, jeden mi stačí. OK, ja idem vonku a ťa budem kryť. Choď. Tak, konečne. Denny, potom nájdeš to video na YouTube, ja ti dám odkaz. A vedľa nás je nejaký metal dom, tam bude metal house. Nevieš, kto to má? Nič, idem ja zistiť, kto to má. Ty vole, to sa laguje dneska. Fakt. Skiller.cz. Ako dlho nahrávame 8 minút. Nevadí. Ty vole, ja som strašne chorý. Kámo, potrebujeme metalové dvere. Teba je strašne slabo počuť, neviem, či aj mňa tak je počuť, ale teba strašne slabo počujem. Ešte raz? Ja voľme. Ešte raz to povedz, teraz. Ešte 80 metalů. Aha, ty potrebuješ 80 metal fragments, hej? Áno. Teraz hľadám, kde kúpim tie kôl, laser, killer, náboje, mody, zbranie, veci na stavbu, železné. Shop, 12, dúfam, že tu bude. To sú iba metal. Ne, metal fragmenty. Do prdele.
Buj, metal, fragments, 80. Ako sa to volá odborne? Metal fragments. Buj, metal. Mám takto. Nič, musíme napísať do chatu. Potrebujem pomoc, ako sa kupujú metal fragmenty. Ale má tu dosť dobré veci, kámo. Má tu dosť, až veľmi dosť dobré veci. A tu je plán na Flashback, to mám, to viem. Áno. Niekto mi píše, čo... Aha. Díky. Buj 15... 80, a to stojí 960, koľko mám? Buj, koľko to bolo? 15 a dám 10. On si odo mňa, aby som mu odomkol, aby mohol ísť do môjho domu, no tomu nespravím. Tak. Ešte trošku budem natáčať, aby ste to nemali krátke. Denny? No, Koľko máš peňazí? 70. Pošleš mi ich? Jaké příkaz? Máš to tam. On mi pošle teraz peniaze, aby sme mohli vykraftiť metalové dvere. Som mu napísal zlé meno, ja mám tam vykričník. A hlavne si treba dať pozor, aby nás nikto nevyradil, lebo to zvyknú. No, ešte mi neprišlo nič. Jo, ty budu poslat, ale mám 600. To nevadí, pošli mi ich. Oni sa zidú, ja chcem nakúpiť metal fragmenty. Ja si musím položiť spacák, lebo som ho zobral a Už? spacák slúži na to, že sa zobudíte tam, kde máte ten spacák. Buj 15. Tak. A ešte potrebujeme 8 metal fragmentov. €96. Tak prvé začiatky sú určite nudné, to dosvedčíte sami. A potom už to bude zábavnejšie, lebo budeme sa strieľať, budeme chodiť, vykrádať a tak ďalej. Na, tady máš lepší zbraň. Ja M4 nepotrebujem, to si nechaj ty, ja mám MP5, to mi stačí. OK. To mne na začiatok stačí, len nech mi niekto pošle tých 100 eur, aby som mohol spraviť železné dvere. Lebo máme, ako pozerám, máme tu dosť dobré veci. Už víc mi mám, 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 mám
nemám peníze. Ja viem, len potrebujem, aby mi niekto poslal z nich. No, dobre. Hops. Tak nás je připrav. Možno to bude akčné. Halku, dej mi unčer, já ti otevírám svou dobu ty dveře, dej mi unčer. Neboj sa, ja ti nedám. Neboj sa. A proč? Dej mi ho, no nechci už. Tak OK. Tak počkaj, tak to ty si ma vykradol v nexte, hej? No. Ty bastard jeden. No tak ty si mi dal šerku, já myslím, že tak ty si mě tam zabil, sice. Jsem zapomněl dát unčer. Jo, dík. Ty hajzel. No jo. Ty vole. Lama jedna. Sorry, Halko. Kde ty truhly? Sorry, Halko, já jsem to nedělal, myslím, že to ten druhý. Môžem si ísť po veci? Tak jo, já tě dám, počkej. Počkej, já si... Přijde, mám. To jdu zblí, já bati. Sorry, já myslím, že to ten druhý. Díky. Hej, ešte nohavice. No to je hajzel. A nohavice sú tu, aj krumpač je tu. OK. Tak. No ty vole, on je tu zas. Tak dnes to bude hneď prvý diel napínavejší, ľudia. Tak já jdu. Kanonek, pozdrav do videa. Čau, Marek. A nestrieľaj nám tu, počúvaj. Ja tu mám kamaráta. Ty natáčíš? Jo, jasné. Tu mám kamaráta, je to Denny CZ. Jo, čau. Tak nezabíjaj ho, ak ho stretneš. Já vám budu házet nějaký věci, pojďte si pro ně. Počkaj. Idem. Rychle si je tam to, oni můžou zmizet. Díky, kamo. Denny. OK, tak to je pre dnešné video všetko. Ja sa s vami lúčim a majte sa krásne.